Ďalšiu chybu, ktorú ľudia robia, je, že si zo stravy niečo extrémne vyradia. Povedia, že táto potravina je dobrá, táto potravina je zlá. Vyradím chleba, lebo chleba je zlý, vyradím mlieko, lebo mlieko je zlé, čokoľvek. Čokoľvek zo stravy extrémne vyradíme, má to nejaký dôsledok. V drvivej väčšine prípadov je to negatívne. Ak máme 3 zložky potravy, z ktorých získavame energie, nejaké cukry, nejaké tuky a nejaké bielkoviny plus alkohol, a čokoľvek z toho zo stravy extrémne vylúčime, to znamená zo 100% tam bude pod 10 napríklad, alebo pod 5 z čohokoľvek, tak to má negatívny vplyv na náš organizmus. Aký? Dobre, zoberme si. Máme cukry, tuky, bielkoviny, 100%. Dajme tomu, že vylúčime úplne tuky. Čo sa stane? Automaticky tým pádom musíme navýšiť buď bielkoviny, alebo sacharidy. Keď prudko zvýšime množstvo bielkovín, môže sa stať, že pri zvýšenom príjme bielkovín si poškodíme napríklad obličky. Pri zvýšenom príjme sacharidov je to napríklad nie úplne optimálne, keď chceme chudnúť. Pre ľudí, ktorí majú zhoršenú niečo, čo sa volá inzulínovú senzitivitu, to zhoršuje chudnutie, spomaluje ho to a je to menej efektívne. A plus tie tuky, keďže sme vyradili, na čo sú nám tuky? Tuky majú strašne veľa funkcií. Tie najdôležitejšie z hľadiska chudnutia sú. Tuk je nositeľom chuti. Predstavte si akékoľvek jedlo, ktoré neobsahuje tuk, moc nám nechutí. Áno, kuracie prsia na vode s celozrnou rýžou na vode nám moc nechutia. Nerobíme, čo chceme a nevieme to dodržiavať dlhodobo. Je to prirodzené. Druhá vec, ten tuk je svojím spôsobom spomalovač trávenia. To znamená, predstavte si, že si spravíte smoothie, kde dáte špenátové listy, akúkoľvek zeleninu, rozmixujete to nejakým mandlovým mliekom s čímkoľvek a vypijete to. Za pol hodinu ste hladní. Skúste do toho hodiť trošku orechov alebo pridať tam trošku oleja, čiže tuk, a už nie ste hladní za pol hodinu, ale za hodinu. Tuky trošku spomalujú trávenie a tým pádom sa ten žalúdok a v tenkončove sa to pomalšie vyprázdňuje a vy ste dlhšie sýti. Čím rýchlejšie vyhľadnete, tým máte tendenciu znova jesť a znova jesť a znova jesť. Čiže ak vylúčime tuky, tak veľmi rýchlo vyhľadneme, nechutí nám to a musíme zvýšiť buď sacharidy alebo bielkoviny extrémne, čo môže mať veľmi vážny zdravotný vplyv alebo menej vážny, ale bude nám to robiť väčší problém pri chudnutí. Ak extrémne vyradíme napríklad bielkoviny, čo sa stane? Zvýšia sa nám prudko tuky a zvýšia sa nám prudko sacharidy. Ak sa nám prudko zvýšia tuky, problém v tukoch je aj to, že majú vysokú energetickú denzitu, čiže stačí ich nám málo, ale majú strašne veľa energie. Takže zjeme veľa tukov a stačí, keď ich trošičku viac preženieme, tak príjmeme hrozne veľa energie. Ďalší prúser je, že tuky majú najnižšiu sýtiacu schopnosť. To znamená, keď ich zjeme veľké množstvo, tak mozog najmenej zareaguje na to, že máme dosť. A keď vyradíme tie bielkoviny extrémne, takže tie tuky musíme zvýšiť. Zvýšené tuky znamená aj pomalší signál, že sme najedení a musíme opäť zvýšiť extrémne sacharidy. A veľmi veľa sacharidov na hlavne pri chudnutí nerobí dobre, pretože nám prudko zdvíhajú inzulín a rôzne iné hormóny a komplikovaným spôsobom na to opäť sťažuje chudnutie. Pozor, nie vylúčiť sacharidy. Nie extrémne vylúčiť sacharidy, len je lepšie ich mať trošičku menej pri chudnutí. Bielkoviny, keď úplne vyradíme, tak na čo sú nám bielkoviny? Z bielkovín sa skladajú svaly. Svaly sú pre nás veľmi dôležité, pretože spalujú veľa energie. Aj keď nič nerobíme, spalujú veľmi, veľmi veľa energie. Ak máme tých bielkovín tak málo, že nám nestačí ani prebudovanie svalov, tak telo začne si tie bielkoviny ťahať zo svalov a dávať ich niekde inde. A niekde inde znamená väčšinou imunitný systém, lebo celý náš imunitný systém je tvorený bielkovinami, biele krvinky. Ak máme tých bielkovín extrémne málo, tak telo sa najskôr zbaví svalov, čo nám znižuje energetický výdaj v pokoji a zároveň to môže siahnuť na náš imunitný systém. To znamená choroby, infekcie, zápaly a tak ďalej. Čiže opäť, vyradili sme tuky, zle. Vyradili sme bielkoviny, zle. Čo sa stane, keď vyradíme sacharidy? Úplne. Ľudia, ktorí majú problémy s nadvahou alebo s obezitou už dlhodobo, tak majú zhoršenú niečo, čo sa volá napríklad inzulínovú a leptinovú senzitivitu. Inak povedané, keď sa dlho nenajedia, začnú zaspávať, začne ich boleť hlava, začne sa im točiť hlava, začne im byť zle, začnú byť nervózni. A keď im veľmi prudko znížime tie sacharidy,
tak toto všetko sa stane. Sacharidy sú základným zdrojom energie pre mozog spolu s inými trošku látkami, ale tie najzákladnejšie sú naozaj sacharidy. Keď ich nemáme, je to pre telo neúplne prirodzený stav a prepína sa do iného módu a získava tú energiu iným spôsobom, oveľa komplikovanejším, menej prirodzeným pre človeka a hlavne veľmi ťažko dodržiavateľným. Predstavte si, že zo dňa na deň zrazu prestanete jesť všetky prílohy, napríklad zemiaky, rýžu, pečivo, čokoľvek, čo obsahuje väčšie množstvo sacharidov alebo škrobov a začnete jesť len vajíčka, len šunku, len slaninu. Budete okamžite unavení, bude vám zle, budete odplanávať, nebude vám to chutiť. Viete si predstaviť od rána do večera jesť niečo ťažké, masné a s veľa bielkovinami? A to je veľký problém, hlavne keď dlhodobo máte problém schudnúť. Toto je veľmi rapidné riešenie. Sme radi, pokiaľ sa nám podarí zaradiť nejaký malý pokyn do toho, čo by sme mali robiť. Nie, že nám otočíme stravu o 90 stupňov a začneme sa zo dňa na deň stravovať úplne inak. Toto môže byť forma stravovania s prudko zníženými sacharidmi u extrémne motivovaných ľudí. Ľudí, ktorí sú športovci, ľudí, ktorí majú disciplínu, ľudí, ktorí dokážu vydržať aj tieto negatívne vplyvy, ktoré vznikajú v organizme, alebo tieto subjektívne nepríjemné pocity v organizme. Ale veľmi ťažko človek, ktorý 30 rokov bojuje s nadvahou alebo s obezitou a teraz mu povieme, že od zajtra budeš takto jesť. Keď tak postupne a po malých krokoch, ale nie je zďaleka nevyhnutné tie sacharidy vyradiť zo stravy. Dlhodobo sa to ukazuje ako nevhodné, ťažko udržateľné a pre veľmi dlhodobom externom znížení sacharidov zo stravy sa nám zhoršuje inzulínová senzitivita, čo nám opäť sťažuje chudnutie. Čokoľvek vyradíte v extrémnom množstve zo stravy, bude mať negatívny vplyv na chudnutie a hlavne na dlhodobú udržateľnosť. Schudnúť väčšinou nebýva až taký problém, ako udržať si optimálnu hmotnosť.